Keď mal svoj príhovor Laco Kamenický, tak tu boli štyria poslanci vládnej koalície. Keď hovoril teraz Rišo Raši, tak tu boli dvaja. To už nie sú ani traja mušketieri, to už máme minus 50%. To už je v tej pesničke Roba Grigorova, dvaja. Aké krásne je mať rád. Toto je naozaj taký výsmech, kolegovia, taký výsmech, takejto vážnej téme. Ešte raz, kolaps nemocnic, kolaps zdravotníctva, tu ide o život, ľudia budú umierať a vy ste tu dvaja. Teraz traja došiel, Šudík, či jak sa volá. Traja, wow, áno, Grendel tu byť musí, lebo vedie schôdzu. Nebláznime. Ježiš, vy sa teraz idete píšiť tým, že došiel ďalší, že štyria. Výborne, tlieskajme vám, štyria, je vás 90 dokopy, vy ste boli vláda 90-tich. Keď tu boli riešené potraty, tak vás tu bolo 150. Ale keď sa tu rieši kolaps nemocníc, tak ste tu traja a teraz kričí jeden, že štyria, že hurá. To nemyslíme vážne. Ešte raz. Celý tento chaos v zdravotníctve od prvého dňa nastal, od prvého dňa tejto vlády. Spomeňme si na Matovičové atomovky. Celoplošné testovanie, kvôli ktorému umierajú ľudia. Tu Matovič riadil, plagiátor Matovič riadil zdravotníctvo. Nie lekári, nie profesori. Matovič, plagiátor Matovič. A teraz vydiera Lengvarského a nedáva mu peniaze, lebo sa nemajú radi. Toto je dráma, on z toho robí melodrámu. Zase máme nejakú telenovelu. To je tragédia pre tento národ. Ja si pamätám, keď tu protestovali zdravotníci pred parlamentom a čo ich Mikulcová polícia brala do väzby. Pamätáte si to? Som sa s nimi rozprával, hovorili, v akých šialených podmienkach pracujú, bez peňazí, nemajú ako uživiť svoje rodiny. A boli v prvom nasadení, boli v prvej línii. Sa tu sviečky zapalovali a podobne, Matovičovci tu robili show, ale nevedia sa o nich postarať. Toto je taká hanba slovenskej vlády, že sa hanbíte aspoň vy traja, či štyria, či piati, koľko ti tu ste. Veľká hanba.